tabulky, červenou, modrou, žlutou. Tak, kvíka připravená, začínáme. Možnosti zostává 70 kg. Výška 15. Na činku blíže Simonka Vyšiková. Simonka Vyšiková je domáca reprezentantka Podlaštíky. A už je to kompletně připravené. Vyšiková připravená, ďakujem. Pod Simonka a bojuj. A je to v poriadku. Odnočíte 80 kg. Zdravíte za Simonku, výšku stojadu doma. Na činku príde Jaro Mikovič. Jaro Mikovič je Urmanová. Thank you.
110 kg. Výšku stojanou nemám. Yeah.
Kubica pripravená pre Natáliu Mikulášovú. Čínka pripravená, Natália, nech sa ti páči.
kg pred Adriku Dilešovu. Bička 13.
145 kg Christian Jakubenčasta. Pedaločková
Tokarowa, Jakub Abotkowa. A jest to pokój Latni. 110 kg. Thank you.
Srebrni poklon Miška Kopre. Pozdravljamo. A je to u porijadku. Jurko Paška navezuj, Ríško Bielik navezuj, Jurko Hartman navezuj. Potom bude Tavar Paťo, Jajno Žerika, Bíkdu Diatu, Kolera Eli, Špiňan Marko, Thank you.
Thank you.
śpiewać 155 kg Jakub Mikluś. Andrej, dawaj!
Patrik Strojar-Malacký.
potom pôjde Gajdoš, Paška, Milan, Šiňan. Hvala!
Nevadí, Marko, nevadí, Marko. Podľa mňa si to dosť pustil. Troška nekontrolované, myslím si, že to vybehne, ale nie. 80 kg. A budeme mať 5 minút prestávať. Začína Lehocký. Činka pripravená. Adamovič, Stojkovič, Stolarik, Marcina, Žigo, Boží, Šipoš. Peťa Lehockého. Peťo Lehocký bol s námi minus odvolená. Bol to majster Európy. Ale tento je to. Veto funkcie. V poriadku. Rovný 100 kg. A to bude Miško Adamovič. Je to mladý pretekár pána Pera dôročného pretekára. Málo kto si pamätá, že Maroš Per pretekal. Bolo to vyše 40 rokov pomáha. Je to v poriadku. 140 kg. Erik Stojkovič. Časta. A už ide pani generálna sekretárka do Senice. Majsterka Európy. Potom pôjde Stolári, Marciňa, Žigo, Búloži, Šipoš. Týka pripravená pre Erika Stojkoviča, Čatej. Erik Stojkovič, Časta. Thank you.
Šiško, Tomáš, Božič, Šipoš. Toto zaračami. Nevadí. Nevadí. Renato. Martina Casta. Vynikajúca pre Erika.
proszę. Tak, Erik, drżymy ci palce. Erika. Czasta. Lechowski. Adamowi. Stojkowi. Ale puszczę.